Takže my vám prajeme krásny dobrý večer. Ja som Miriam a toto je moja sestra Martina. Dnes večer vás budeme hudobne sprevádzať týmto programom, takže prajeme vám príjemný zážitok a užite si to dnes. Na dnešnom slávnostnom vyhodnotení ankety Mládežník roka 2018. Veľmi ma teší a som fakt rád, že spolu s mojím tímom sa nám podarilo zorganizovať túto anketu už druhýkrát. A ako ste si mohli všimnúť, na začiatku sme zbierali dobrovoľný príspevok, ktorý poputuje jednej rodine, o ktorej meno sa dozviete priamo počas tohto vyhodnotenia. Zahodnení odovzdávanie cien v jednotlivých kategóriách. Začíname kategóriou šport. Prvým nominovaným je Radoslav Fuska, má 18 rokov, je hráčom Kolkov a medzi jeho úspechy patria v roku 2016. Sú to majstrovstvá Slovenska, ktoré vyhralo v roku 2017 druhé miesto v majstrovstvách Slovenska, v roku 2017 majstrovstvá Nemecka, kde postúpil medzi 24 najlepších a skončil 17. Ja si to tiež cením. A ja by som sa vás chcela opýtať, keďže ste dlhoročným trénerom mládeže, ako vnímate mládež a šport tak celkovo? Otázka na dlhú odpoveď by som povedal, ale hlavne k tomu, že máme málo času. Tak treba si jednoznačne vážiť i mládež a každú činnosť, či je to šport, alebo je to kultúra, alebo je to akákoľvek činnosť, treba to podporovať. Pretože mládež je naša generácia, ktorá raz tu bude miesto nás, raz bude rozhodovať o dôležitých veciach. Tak ja vás poprosím, aby ste otvorili obálku a prezradili nám víťaza tejto kategórie. Nech sa páči. Ďakujem. Takže víťazom kategórie šport sa stáva Barbora Barborová.
Ešte raz veľké gratulácia, Barborka. Ja som sa tak chcel opýtať, že ako sa dievča dostane k tomu športu, ktorý vykonávaš, čo sme počuli? No tak to je ťažko povedať, ale u nás v rodine to bolo tak, že vlastne začal brat a s bratrancami. Brat sa dal teda na cestu futbalu. No a zostali sme s bratrancami a tak sa to nejak postupne začalo vyvíjať. Či to nebolo? No tak boli nejaké zranenia, ale tak väčšinou také, že nebolo to nič vážne, čo by malo ma nejak ohroziť. Veľké množstvo úspechov, že vieš ti povedať sama za seba, ktoré si tak najviac ceníš, čo je pre teba takéto naj? Čo ťa tak najviac potešilo? Ak bola nejaká dráha, ktorá bola viac náročná ako tie ostatné, tak ma vždy potešilo, keď som niečo prešla, čo nie minulý rok. Čiže vždy to bolo to také, že to, čo bolo vždy prejdené. Kategórii fotograf sú nominovaní Erika Pecaniová, 30-roková fotografka. Poď od roku 2015 fotografovala cigánskych diablov Martina Haricha, prezidenta Slovenskej republiky Andreja Kisku, vrbovských víťazov. Dokonca ako jedinej sa jej podarilo fotografovať svetovú metalovú hviezdu Nike. Ďalší nominovaný v tejto kategórii je Martin Mesiarik, ktorý má 29 rokov, rovnako je fotograf, fotí od roku 2012. Je hlavným fotografom jedinej plochy dráhy na Slovensku u nás v meste Žarnovica. Víťazom kategórie fotograf sa stáva Erika Pecaniová. Fotografovanie milujem asi od svojich možno 13-14 rokov a stále som bojovala s tou myšlienkou, že nemôžem byť fotograf, nemôžem sa tým živiť. Stále som išla tým smerom, ktorým som musela, škola, ďalšia vysoká škola, ktorá s tým až tak nesúvisela, ale vždy to proste prebíjalo neskutočne. Takže som budem v šoku. Strašne ma to dostalo, ďakujem a je to naozaj také pekné ohodnotenie toho úspechu mojho. Do 30.
že ja ťa poznám ako skvelú tanečničku. Mňa by zaujímalo a určite aj všetky, ktorí možno nevedia o tebe tak veľa, akému tanečnému štýlu sa ty venuješ? Takže ja v podstate sa venujem všetkým tanečným štýlom, okrem spoločenských tancov. Nakoľko mám vyštudované tanečné konzervatórium a tým, že sme boli všeobecné konzervatórium, tak sme vlastne mali špecializáciu na každý jeden štýl tanca. Takže víťazom v kategórii kultúra sa stáva, teraz môžem povedať, že sa stávajú, možno, Romanka Marková. To som sa vás spýtať, že či spolu pokračujete v tanci, alebo každý zvlášť? Už nie. Bohužiaľ, už nie. Takéto strašné odpovede nečakáte. No a ja vám teda ešte raz ďakujem, že ste prišli. Chcela by som vás poprosiť, aby sme sa spolu ešte odfotili. Tak následuje kategória hudba. Milan Mackov, ktorý má 23 rokov, je DJom a producentom. Na svojom konte má albumy Eden, Neptún a Tým s Myselfom, ktoré kompletne odprodukoval. Produkcie pre Separa, Kaliho, Plexa, Straha, Resta a iných albumoch ako Pancier, Sezer, Poschodie, Restart alebo Nočné mori a ďalšie. Ďalšou nominovanou v kategórii hudba je Michaela Papajová, má 19 rokov, venuje sa spevu a kytare. V roku 2016 získala prvé miesto so skupinou Red Day vo súťaži Žarnovické pódium s piesňou Je to o mne, o tebe. Preslávila sa tak v Žarnovici, ale aj na webe. Poslednými nominovanými sú skupina Limetky, ide o hudobnú skupinu. Medzi ich najväčšie úspechy v roku 2017 patrí prvé miesto v súťaži Žarnovické pódium, taktiež tretie miesto v súťaži Kremnické laso a prvé miesto v súťaži Nováci talent. Cenu pre víťaza kategórie hudba udelí pán Patrik Ondko, riaditeľ základnej umeleckej školy v Žarnovici. Dobrý večer. Aj vám ďakujeme, že ste prijali dnešné pozvanie. Ďakujem s ťou. No ja by som sa vás chcela opýtať, keďže ste riaditeľom základnej umeleckej školy a teda za tie roky vám prešlo asi dosť veľa detí rukami, tak by ma zaujímalo, či nejakým spôsobom viete posúdiť, či talentov pribúda, alebo skôr pribúda. No, ja si myslím, že ich pribúda, čoho dôkazom je aj to, že aj tu dnes vystupujú naši bývalí absolventi, naši súčasní žiaci. A vidno to vlastne v podstate aj na tom, že naša škola prijíma každý rok viac a viac záujemcov o hudbu, tanec, výtvarné umenie, ale už aj literárno-dramatické umenie. Samozrejme, musím sa všetkému venovať, ale tak, myslím si, že tá hudba je na tom prvom mieste. A keďže sa chcem tomu venovať akože do budúcna, tak určite tá hudba je na prvom mieste.
chceme, aby každé naše podujatie malo nejakú výpovednú hodnotu a napríklad v našej miestnosti, kde trávime chvíle, máme takú tabuľu, na ktorú sa dá písať riedok, máme tam viacero bodov a jeden z nich je, že pomôcť niekomu, tak sme sa rozhodli tento večer pomôcť niekomu. A ja by som veľmi chcel poprosiť, keby celý manželský pán prišiel sem na pódium. Samozrejme, Matej je za technikou, takže nemôže prísť, aj Miško fotí, ale to sú tiež členovia parlamentu. Ako teda viete, tak počas tohto večera ste mohli prispieť do našej krabičky dobrovoľným príspevkom, pretože sme sa rozhodli pomôcť niekomu, kto toto naozaj potrebuje. Rozhodli sme sa pomôcť Emke Kabinovej a jej mamičke, ktorá má... Emka má totiž to Downov syndrom a myslíme si, že teda určite to tak je, tá zdravotná starostlivosť je veľmi finančne náročná, keďže vieme, že jej pomáha hypoterapia, teda čas strávený s koníkmi, tak dúfame, že naša pomoc a 100% aj vaša pomoc, pretože ste tam prispeli aj vy, že jej pomôže spriemiť chvíle. A ak ste postrehli, tak všetci sme tak divne oblečení. To, na spodu. Je to kvôli tomu, že keď chcete vyjadriť podporu deťom s Downovým syndromom, tak si vlastne oblečíte rôzne farby pomoci. Príjemný dobrý večer. Ja som veľmi rád, že ste prijali pozvanie, že sa nakoniec dalo prísť. A v mene celého mestského manželského parlamentu Žarnovica by som chcel venovať sumu, ktorá sa vyberala priamo tu počas tohto večera. Je to suma vo výške 250 eur a dúfame, že vám to pomôže, aby sa Emka mala lepšie. Všetky tie nominácie, ktoré tu boli, jednoducho sú vizitkou úspechov, ktorí tu ľudia aj bez toho, že boli ocenení v jednotlivých kategóriách, to hlavnou cenou, sú to úžasné úspechy týchto mladých ľudí a ja som veľmi rád, že takýchto mladých, talentovaných ľudí v našom meste máme a dúfam, že naše mesto nie je nejakou výnimkou oproti celému Slovensku, pretože ja si myslím, že toto je naša budúcnosť, nás teda už starších. Takže vo všeobecnosti gratulujem všetkým, aj tým, ktorí skutočne ste neboli úspešní v tej svojej kategórii, ale vy ste vlastne úspešní tým, že ste boli nominovaní. A dovolte mi teda, aby som vyhlásil kategórii absolútneho mládežníka roka v ankete Mládežník roka 2018 a tým sa stáva Michaela Papajová. Aby si takéto úspechy zbierala naďalej a aby ťa motivovala k ďalším úspechom, nie len teda aj v tom, čo teda robíš, ale aj v tom osobnom živote. Celkovo, aby si bola v živote úspešným človekom. Ďakujem krásne. Gratulujem.
tohto víťazstva? Tak fú, ja som veľmi prekvapená, lebo toto som fakt akože nečakala. Ale tak chcem sa veľmi pekne poďakovať. Hlavne vám, Mestskému mládežníckému parlamentu, že ste ma teda oslovili a nominovali. A aj svojim učiteľom, ktorí ma k tomuto vedú, svojej rodine, ktorá ma podporuje. A všetkým vám, tak ešte raz veľký vďaka. Na recepciu, kde si môžeme spoločne oddychnúť prostor.